Přednášet bude pan inženýr Dušan Černaj ze společnosti Calix, jak jsem vybíral GPON. Pan Dušan Černaj v podstatě 2 roky testoval technologie různých výrobců a zhruba 15 a podělí se s vámi o výsledek své práce nebo o výsledek toho testování. Takže pane inženýr, máte slovo. Dobrý deň. Rád by som vás privítal pri prezentácii vlastne, ako som vyberal GPON. Moje meno je Dušan Černaj a ako už bolo spomínané, viac ako 2 roky som testoval rôzne systémy GPON a hľadal som nejaké to riešeničko. Trošku si dovolím predstaviť našu spoločnosť. V podstate sme maličký lokálny poskytovateľ, pôsobíme v okrese Rožňava. Momentálne pokrývame 34 obcí a 2 mestá. Celá sieť je koncipovaná na 3 nezávislých optických pripojkách s kapacitou 10 a 2x1 gigabit, s tým, že sa nám podaril husársky kúsok prepojiť obe časti slovenského ringu, zo severu aj z juhu. Čiže celá sieť je, povedzme, dokonale zakruhovaná. V podstate sme začínali ako väčšina, ktorí tu sedíte, na technológiách Wi-Fi. Pozdejšie sme upgradeovali na technológiu FTTB. Momentálne je stav taký, že máme viac ako 50% klientov v optickej sieti FTTB. V podstate budovanie optiky bol obrovský problém. Väčšina tu sediacich má problém s vybávaním rôznych územných stavebných povolení. Znova sa nám podaril veľmi zaujímavý vlastne husársky kúsok a tu dávam do pozornosti. Spojili sme sa s vlastne významným teplárenským koncernom STEFI, ktorý nám umožnil rýchlejšie a efektívnejšie budovanie optických prípojov, optických sietí. Naša spoločnosť je súčasťou vlastne združenia Alpy. To sú, za chvíľočku bude pán Rybárik trošku hovoriť viac. V podstate takto nejak vyzerali naše sajty, každý sa s tým stretol, zamrznuté, veterná elektráreň nefunkčná, soláry zasypané ľadom a toto je stav, ktorý je nežiaduci a potom to znamená výjazd technikov, neefektívne vlastne narábanie s časom. Preto vlastne sme sa rozhodli postúpiť vlastne do ďalšieho levelu a začali sme hľadať technológiu, ktorá by bola vlastne efektívnejšia. Čiže prečo modernizovať sieť? No tak hlavným dôvodom u nás boli blesky. My sme pred viac ako 4 rokmi začali modernizáciu Wi-Fi siete na FTTB, no bohužiaľ okres Rožňava je veľmi pekný, čo sa týka krás, ale má jednu obrovskú nevýhodu, že máme veľké množstvo bleskov. Je tu viac vlastne lokalít, či už v Česku alebo na Slovensku, kde blesky spôsobujú obrovské škody a stretli sme sa s poškodením vlastne optických switchov, napriek tomu, že prípojka bola iba optická a tieto blesky prenikli aj cez Faradovú klietku. Došlo k kompletnému vyhoreniu celých blokov, vchodov, v podstate likvidácia dokonca aj FTT medených vedení. To znamená, že my sme hľadali vlastne ďalšiu cestu, ako vlastne predchádzať týmto škodám, ako zefektívniť vlastne prístup. Ďalším problémom je vlastne samotná potreba napájania týchto starých sajtov. To znamená, v každom vchode, v prípade súborov vchodov som musel riešiť revízne správy, permanentné revízne správy, projekty. Boli sme zaťažovaní rôznymi perzekúciami zo rôznych vlastne štátnych inštitúcií, ktoré stále niečo kontrolovali, stále po nás nejaké papiere chceli. A chceli sme zamedziť a zefektívniť vlastne budovanie týchto našich sietí. Ďalším vlastne motorom pre rozvoj bol vznik alebo vlastne zrýchľovanie stávajúcich technológií, ako je DSL, VDSL a vlastne tieto sú postavené na vedených sieťach. Majú tie isté problémy ako my so systémom FTTB, tým pádom vlastne to smerovanie bolo jednoznačne do vlastne celooptickej siete s ukončením vlastne iba u klienta a u nás v POPE. Cieľom bolo zvýšenie spoľahlivosti internetu, zrýchlenie, doplnenie nových služieb, napríklad
televízia, ktorá už bohužiaľ je nevyhnutnosťou pri poskytovaní vlastne služieb klientom. Ďalšia z podmienok bola jednotná sieť a efektívnejšia správa. K tomu sa dostaneme potom ďalej. Ďalšou z našich vlastne dominant je to, že vlastne máme vybudovanú optickú sieť v rádove desiatkách kilometrov káblov a začali nás oslovať veľkí hráči, ktorí majú záujem o prenájom týchto vláken a nám to nejak moc nevyhovuje, že by sme na našich vláknách podporovali, ale zákon nám to jednoznačne prikazuje. Takže prišli sme ďalším riešením a hľadali sme na riešenie tohto problému. V podstate, ako sme testovali GPON, tak vlastne vystali nám tu rôzne štandardy, rôzne problémy. Jedným z tých je vlastne štandard, ktorý poznáme pri nastavovaní štandardných vlastne aktívnych prvkov, to je command line. Pre nastavanie GPON je trošku nepohodlná. Z toho vyplýva, že je dosť vysoká náročnosť na nastavenie samotného toho klienta, tej jednotky optickej a vyžadovala si tú prácu administrátora, aby sa daný okruh, daná jednotka vlastne správne nastavila a správne fungovala. Ďalším problémom, ktorý vystal u vlastne testovaných rôznych značiek, je samotné verzovanie ako vlastne softvéru, ktorý beží v týchto mašinkách. Pri zmenách rôznych upgradeoch toho softvéru, ktorý je toho firmwareu, dochádzalo k dosť zásadným zmenám nastavenia rôznych parametrov a dochádzalo k veľkým kolíziám. Z toho nám vyplynuli nejaké parametre, ktoré sme potom hľadali. To je nevyhnutnosť kvalitného manažmentu, zefektívnenie, nahadzovanie staníc, klientov, efektívna správa, efektívny dohľad. To znamená jednoduchá správa profilov, jednoduché napojenie billingu, čo je obrovský problém u štandardných vlastne GPON jednotiek. To prepojenie na ten billing je relatívne komplikovaná vec a vyžaduje to relatívne značné skúsenosti v programovacích technikách a väčšinou ani nedokážeme v tých štandardných billingoch vlastne preniesť všetky údaje, ktoré človek potrebuje pre efektívnu správu. Ďalším z vecí, ktoré sa nám ukázalo ako byť dosť kľúčové, je vlastne na akom operačnom systéme nám bude bežať vlastne ten daný monitoring. Väčšina štandardov sú bohužiaľ Windowsy. Samotný Windows je pekná vec u klienta, ale ako na serveri sa to ukázalo ako jedna obrovská slabina v podstate väčšiny, by som povedal, dodávateľov GPON technológií. Preto sme sa dostali ku technológii Calix a vlastne táto platforma nás zaujala viacerými aspektami. Prvým je modulárne riešenie. V podstate Calix ponúka dneska dve riešenia, 1U a 20U, s tým, že vlastne všetko je to modulárne. To znamená efektívne nakladanie s prostriedkami pri budovaní optických GPON sietí. Kúpim si to, čo práve potrebujem a postupne si dokupujem pri rozširovaní vlastne siete a pri raste siete. Viem si upgrade siete robiť priebežne, to znamená, nestáva to hneď na začiatku obrovské peňažky. Ďalšia záležitosť, špecialita vlastne Calixu je to, že vlastne používajú unifikované jednotky. Tá jednotka je so 4 1-gigovými portami, s tým, že vlastne tú istú jednotku vlastne len softvérovo nastavím buď do režimu GPON, alebo do režimu Active Ethernet, to znamená PON-to-PON. Súčasťou, čo bolo obrovské prekvapenie pre mňa, samotných oboch jednotiek, ktoré ponúka Calix, je základný manažment. Základný manažment je vlastne vo forme webovského rozhrania. Je to veľmi zaujímavé, príjemné vlastne prostredie, ktoré sa veľmi ľahko edituje a dokonca to zvládajú aj malinko zaškolení vlastne ľudia. Veľmi primitívne. Umožňuje nám centrálne pridávanie, nastavenie profilov služieb, rýchlejšie zadávanie klientov, štandardizované rozhranie. To je rozhranie, ktoré nám umožňuje prostredstvom XML-ka vlastne veľmi jednoducho a efektívne prepojiť s ľubovoľným billingom, ktorý už máme nasadený v sieti. Tento systém je veľmi dobre popísaný a vlastne fakt človek so základnými programovacími technikami, základnými vedomosťami si dokáže veľmi jednoducho vlastne pripojiť tento systém k stávajúcemu billingu. Zaujímavosťou Calixu je záruka. Pre centrálne jednotky je to 10 rokov, pre klientské 5 rokov. Čiže Calix dáva aj vlastne do vienka možnosť vlastne budovania dlhodobých projektov. Tu je ukážka vlastne základného manažmentu.
Je to klasický web, v podstate máme tam jednoduché vykonfigurovanie velaniek, nastavenie portov, všetko riešim rýchlymi, jednoduchými klikmi, veľmi zrozumiteľné, veľmi prehľadné. Ľavo dole máte tie farebné okienvočka, kde rovno človek vidí, v akom stave mám okamžite danú konkrétnu jednotku. To znamená, okamžite farebňa ma informuje, pokiaľ celý systém vlastne svieti zeleno a sú tam nejaké malinké bugy, to znamená, je to rozkonfigurovaný systém a tento systém beží 100%, nakoľko kritické, ani major chyby tam nemáme. Hej. Toto je ukážka vlastne priamo z nášho Calixu, priamo z jednotky. Systém Calix vlastne má okrem štandardného základného toho manažmentu CMS-ko. Toto CMS beží na dvoch operačných systémoch, Linux a Solarix. Tieto operačné systémy sú zárukou stability, bezpečnosti. CMS mi dokáže absolútne všetky zariadenia. To znamená, vo firme najprv mám jednu jednotku, OLT, ktorú potom si dokúpim ďalšiu, používam jeden jednotný CMS systém, pridávam si to veľmi jednoduchým spôsobom. Jedna výhoda, raz vykonfigurované profily, raz vykonfigurované služby aplikujem úplne na celú sieť. Veľmi jednoduchým spôsobom, bez ďalšieho dokonfigurovania. Čiže prvýkrát si vykonfigurujem jednu základnú OLT jednotku a ostatné jeho funkcie, služby využívam zároveň na ďalších ostatných. CMS-ko má prepracovaný systém užívateľských práv. To znamená, že nie je to len o správe, že vo firme máme jedného administrátora a nejakých technikov, ale umožňuje nám vlastne tzv. Veľkoobchod. Vieme ponúkať L2 služby s tým, že nášmu partnerovi vieme odovzdať zariadenia, ktoré si od nás prenajal do plnej administrácie na úrovni zmluvy. To znamená, ja mu predkonfigurujem základné zmluvné parametre, rýchlosť, porty, služby a ďalšie veci si konfiguruje veľkoobchodný klient sám. Fantastická vec, využívame to u veľa veľkých klientov a sú šokovaní z výsledkov, že majú priamy dohľad nad vlastne distribuovanými alebo poskytovanými vlastne L2 veľkoobchodnými službami. V princípe, čo sa týka práce v samotnej firme, zákaznícke centrum v princípe vykonfiguruje nejakú zmluvu a ženy, úplne ženy, nie administrátorky, nastavia, ktorý profil je pripojený, technik zoberie jednotku, príde k zákazníkovi a len ju zaktivuje. V tej chvíli je celý proces inštalácie ukončený. Vykonfigurovanie klienta trvá celých 2,5 sekundy. Najrýchlejší systém na konfigurovanie, pridávanie, odberanie a modifikovanie vlastne jednotiek, akým kedy som sa stretol. V podstate CMS-ko má ďalšie špecifikácie a fičúrky a vlastne umožňuje nám optimalizáciu prevádzky IPTV. Trošku k tomuto ako vlastne vysvetlím. V podstate, pokiaľ väčšina z vás tu poskytuje nejakým spôsobom IPTV a na prepínanie má nejaký čas reakcie. Tento čas reakcie Calix dokáže skrátiť na 50%. Čiže robí zázraky a je to veľmi zaujímavá vec a zákazníci vlastne sú veľmi milo prekvapení, že z prechodu zo siete FTTB na tento Calix sa mu všetky služby zefektívnili, zrýchlili a vlastne aj reakčný čas na tieto produkty vlastne, alebo na využívanie týchto produktov je efektívnejší, rýchlejší. V princípe sme sa priblížili prostredstvom Calixu k analogovej odozve, prepínania kanálov. Tu je ukážka CMS systému Calix. Ako vidíte, vlastne samotný Calix už vlastne v tomto systéme, to je len jeden z frameov. Najlepšie hovorím potom priamo na stánku, bližšie informácie k tomuto CMS vlastne systému. Vidíte tu len skôr nastavenie, veľmi jednoduché nastavenie vlastne parametrov portu. To je jedna z mála frameov, čo sme tu hodili, aby ste mali predstavu, že fakt toto užívateľské rozhranie je veľmi priateľné a veľmi efektívne. Calix sme podrobili podrobným testom vlastne počas testovania. Fakt sme s jednotkou narábali absolútne hrubo a nešetrne z hľadiska zapínania, vypínania, reštartov, odpájania a rôznych škaredých vecí.
Calix reagoval na všetky zmeny okamžite a po zapojení portov vlastne sa v priebehu pár sekúnd okamžite spustil. Čo sa týka odpájania pripájania klinických jednotiek. Nerobil bugy, nerobí bugy, má to všetko ošetrené, čiže systém je maximálne ošetrený a má veľmi dobrú regeneračnú schopnosť. Vlastne, keď sa vrátim k tomu CMS-ku, vlastne tie červené, ako náhle nám niekto prekopne káble, čo sa nám už stalo, tak okamžite vlastne vo firme aj bežná zamestnankyňa eviduje problém v tom červenom poli a rovno mu rozsvieti červeným vlastne odpojené poškodené klinické jednotky a veľmi rýchlo vieme zistiť, kde nastal problém vlastne v samotnej topológii siete. Ďalšiu vec, ktorú sme vlastne testovali a testovali sme u iných vlastne tých GPON systémov, je vlastne samotný reštart systému. U Calixu bežný reštart systému, pokiaľ je nevyhnutný, prípadne pokiaľ došlo k nejakému výpadku, dlhodobému výpadku elektrickej energie, prípadne po rôznych iných haváriách, je 10 minút. Tento test bol vlastne na našu žiadosť prevedený aj v Calix Labe v Amerike a tento test bol realizovaný s 3000 jednotkami, kde na našu žiadosť boli spustené na každej jednotke multicastové služby a reštart napriek tejto záťaži a celá regenerácia multicastu prebehla v priebehu ďalších 10 minút. To znamená, táto jednotka konštantne vlastne realizuje reštart a nábeh služieb z kritického stavu je maximum 10 minút bez ohľadu na to, koľko služieb prevádzkujem. Pri testovaných GPONoch vlastne sme sa stretli s tým, že pridávaním jednotiek, zaťažovaním systému sa reštart a nábeh, hovorím len nábeh služieb fyzicky, najmä multicastu, trval od počtu klientov sa vlastne pridával. Z tretích strán vieme, že bežný jav u veľkých poskytovateľov je reštart systému 25 minút. Tu je pohľad vlastne na jednotky. Tá väčšia je pre 10 000 koncových jednotiek. Tu máme vlastne nasadenú aj v Rožňave. S tým, že vlastne tento systém nemusím kúpiť celý so všetkými GPON kartami, ale kúpim si práve jednu a tu si postupne naplňam a vlastne budujem sieť a prerábam sieť. Dolu je jedno účkový pizza box a tento nám umožňuje prevádzku 1000 klientov bez nejakého veľkého problému. Tiež je to chassis box, to znamená, sú tam dve polúčkové karty, ktoré obsahujú 4 GPON koncovky v jednej karte a 4 10 gigabitové uplinky. Ďalšou super službou u Calixu je služba Compass. Compass, keď nazveme z nášho pohľadu, je to nejaký NetFlow management. My sme to slovíčko net vypustili. Dôvodom je, že tento vlastne kompletný analytický nástroj neanalyzuje len sieť, ale dokáže nám analyzovať aj bežiace aplikácie, dokáže nám spravovať aj iné zariadenie pripojenie do IP siete u klienta. Týmto programom dokážeme vlastne mať absolútny prehľad o využívaní internetu u klienta na úrovni aplikácií. Super vlastnosť je v tom, že vlastne klient sa sťažuje na internet, pritom má kvalitné pripojenie cez optiku a štandardným problémom vlastne je to, že v domácnosti nejaký člen rodiny priamo stiahuje, prípadne viac tých členov stiahuje z YouTube nejaké HD videá a potom vlastne vzniká určitá nespokojnosť. Druhým problémom je nekontrolované využívanie rôznych torrentov, BitTorrentov v optických sieťach a potom tí normálni ľudia sa v rámci tej jednej domácnosti sťažujú. Tento problém lokalizovať na bežnej technike je nemožný. Calix nám dokáže prostredníctvom vlastne systému alebo programu Compass, služby Compass, vlastne zistiť zdroj a cieľ. Vieme presne si, ktorý počítač je tým, ktorý vlastne spôsobuje. Identifikácia je okamžitá, bežným pohľadom. Ďalšia vec, ktorá vlastne vieme využiť tento Compass, je vlastne pomoc pri odstránení problémov a zavírených vlastne počítačov u klienta. Nepočíta sa s tým, že klient má práve jeden počítač. Počíta sa s tým, že tam je malá sieť a vieme zistiť presne, z ktorej IPčky počítača odchádza nekontrolovaný tok dát. Compass nám umožní optimalizáciu sieťových zdrojov. To znamená, Compass nám urobí analýzu a vieme, ktorú službu mám posíliť, prípadne upraviť. Program alebo aplikácia Compass beží v cloude
a je spoplatnená počtom klientov. Tá cena je tak smiešná, že vlastne ten program je veľmi, hovorím, priateľný. Tu je ukážka Kompasu. V podstate v krúžku máme ukážku bežiacich služieb a využiteľnosti služieb v rámci jednej prípojky. Dolu sú prehľadové grafy využiteľnosti vlastne jednotlivých aplikácií. Ideálny stav prísť, pozrieť a človek uvidí všetko podrobne. Hovorím, keby som sa venoval tomuto programu alebo tejto aplikácii viac, strávili sme tu strašne veľa času. V podstate Kompas nie je len monitorovacím nástrojom, ale je to nástrojom na získavanie peňažkov. Nazvime to cash flow management. Celý systém Kompas je koncipovaný na zvýšenie zákazníckej spokojnosti a získavania dodatočných peňazí za nové služby zákazníkom bez zvyšovania počtu ako administrátorov, správcov, zamestnancov. Umožní nám vlastne bezproblémovú diaľkovú správu klienta, samozrejme nie zadarmo, pokiaľ to ten človek chce, správu firiem, kde tá správa nie je len na úrovni počítačov, ale všetkých technických zariadení pripojených do siete daného klienta. Čiže firma prevádzkujúca systém Kompas, ako sme my, šetrí na každom výjazde klienta. My pôsobíme lokálne v okrese Rožňava, ale bežný prechod nášho servisného technika z centrály na krajný bod je 1 hodina autom. Takže tento čas, ktorý vlastne, kým sa vráti, to sú 2 hodinky, vie efektívne využiť a toho klienta vie vlastne bez problémov zriešiť, pokiaľ nedošlo k mechanickému alebo závažnejšiemu poškodeniu zariadenia, ale v tej chvíli samozrejme sa jedná už o poruchu, nie servisný zásah na úrovni správy alebo pomoci pri odstraňovaní bežných problémov vo firme. Prostredníctvom aplikácie Kompas vieme spravovať údržbu koncových jednotiek. Koncové jednotky vybavené Wi-Fi od spoločnosti Calix ponúkajú pripojenie v domácej sieti v 2,4, prípadne 5 gigovom pásme, s tým, že vie využiť klient až 4 nezávislé SID a 4 nezávislé vlastne toky dát, s tým, že vlastne tieto jednotky sú vybavené aj rutovacími funkciami. Keď sa stavím u jednotiek, ešte jedna taká veľmi dôležitá vec. Spoločnosť Calix nezabudla na bežný jav, mám vybudovanú optickú sieť, ktorá je založená na aktívnom prvku v serverovni, ktorý je dokonale zabezpečený, ale ten klient, pokiaľ nemá doma elektriku, ale na notebooku predsa mu internet má bežať, tak vieme poskytnúť, alebo Calix ponúka riešenie záložného zdroja, ktorý je priamo vlastne maličká krabička za touto koncovou jednotkou a umožní nám prevádzkovať na baterku až 12 hodín. Je to veľmi zaujímavý vlastne biznis, by som povedal, nástroj, ktorý umožňuje vlastne ponúknuť biznis klientom vlastne zálohovanie za vlastne smiešné ceny. Zálohovanie nie je riešené štandardným spôsobom, že je tam nejaká baterička bez dohľadov. Calix má to prepracované a ponúka nám vlastne automaticky cez prostredníctvom vlastne programu Kompas dohľad nad výškou a stavou batérií, vypíše nám čas, koľko ešte daná jednotka nám pobeží, ak je využívaná, prípadne rieši nám priebežne diagnostiku batériek a informuje nás na stav batériek, ktoré sú vlastne súčasťou týchto jednotiek. Na tomto sládiku by som chcel upozorniť, to je, myslím, že jediný môj technický sládik, vlastne tento produkt Kompas vlastne prostredníctvom call centra, CMS-ka a vlastne XML-ka, to je komunikačných týchto nástrojov, cez protokol TR069 vlastne vie fakt pracovať so všetkými zariadeniami domácností, firmy, to znamená od boxov, ST boxov, domácich systémov, serverov. Máme vyskúšané rôzne systémy, ktoré bez problémov vieme na diaľku, bez doinštalovania ďalších aplikácií vlastne spravovať. Ďakujem za pozornosť.